Ak bývate niekde, kde je tvrdá voda, určite viete, ako veľmi rýchlo dokáže vzniknúť vodný kameň. Už ma úprimne nebavilo donekonečna všetko drhnúť a stále nemať pocit skutočne čistého povrchu. Potom som vyskúšala odstraňovať z vodného kameňa biobuby a bol to obrovský rozdiel. A navyše zapadá do typu low waste domácnosti, akú chcem mať. Ide o koncentrované zloženie, takže produktu stačí malé množstvo a riedím ho podľa toho, koľko usadenín je na povrchu, čo je veľmi praktické. Použitie je veľmi jednoduché a účinné a je to jeden z tých produktov, pri ktorých výsledok vidíte okamžite. Na biobuby mám rada, že okrem toho, že je účinný, je aj šetrný k prírode. A preto vďaka ich low waste prístupu vytvára menej odpadu a mám pocit, že robím lepšie rozhodnutia pre našu domácnosť. Na Slovensko biobuby umožňuje bezplatné vrátenie prázdnych fliaš cez tisíce odberných miest Paketa alebo GLS. Myslím si, že je to veľmi šikovný systém, pretože robí udržateľné upratovanie skutočne pohodlným a bez komplikácií. Čiže ak hľadáte čistič, ktorý odstraňuje vodný kameň a zároveň podporuje low waste prístup, biobuby určite stojí za vyskúšanie.